Dobrý večer, ďakujem za veľmi milé privítanie. Usudzujem z neho, že ma asi vidíte iba prvýkrát. Takto, ja ešte neviem, ako mi to dnes pôjde, tak sa mi prosím vás nesmejte. Ja som totiž asi taký komik, že pre mňa komediálne pravidlo 3 znamená akurát toľko, že pravidelne 3 minúty horím na open micoch. Nejako takto, presne. Avšak, pokiaľ by ste mali počas môjho vystúpenia chuť zývať, tak to pokojne môžete. Na to som ja zvyknutý. Ja nemám nič proti zývaniu, naopak, ja ho milujem. Ja, keby mám mať nejakú komediálnu prezývku, tak moja prezývka by bola prezývka. Lebo ľudia celé moje sety prezývajú. Chápete, akože prezývka s Bekými. No ako hovorím, možno, že sa veľmi dobre nenasmiejete, ale za to celkom určite odídete s parádne okysličenými mozgami. Lebo v tom sú naše mozgy absolútne úžasné. Chýba im trošku kyslíku, tak hneď začnú to svoje. No a treba povedať, hneď si priznám na začiatok, že ako ste videli, to nevyzerá veľmi inteligentne na to, že to celé riadi mozog. Avšak ja s tým nesúhlasím. Podľa mňa, pokiaľ mozog je sídlo nášho rozumu, tak vie najlepšie samo, čo robí. A pokiaľ teda sídlo rozumu, tak zývanie by mal byť náš intelektuálsky flex. Niečo, na čo by sme mali byť hrdí. Preto ja už dlhodobo mám na LinkedIne a všetkých životopisoch profilovku, ktorá ma zachycuje počas zývania. Nejako takto, že... Lebo som presvedčený o tom, že keď ma uvidí nejaký vrcholový manažer, tak hneď si pomyslí, že tomuto chalanovi to myslí. On vie, ako udržať svoj mozog okysličený. Teda, buď to, alebo si pomyslí, že prečo nám tento chlapec posiela fotky pri orgazme, to je nechutné. No, tak či tak, no bohužiaľ, lenže ja, keď zývam, tak ja do toho dávam celé telo, ako keď sa páv píši svoj perín. Pretože poznáme ľudí, ktorí zývajú tak, ako keby na fungovanie mozgu potrebovali iba malý šľup kyslíku. To mi nepríde veľmi inteligentné od týchto ľudí sa takto prezentovať na spoločnosti. Avšak na druhú stranu, čo som čakal od ľudí, ktorým na okysličenie mozgu stačí spraviť Avšak každý zývame po svojom, ja proti tomu nič nemám. Napríklad moja žena, ona zýva absolútne bezhlasne, úplne ani hlásku pri tom nevydá. A neviete si predstaviť nič strašiteľnejšie, ako ju v noci nájsť v kúte robiť. Nikdy neviem, či ide o zývanie, alebo znova na ňu ide ten čas mesiaci, v jej prípade to je exorcizmus. No ale naučil som sa tolerovať aj to, pretože ja som presvedčený o tom, že každý zývame nejako a každé zývanie je nádherné. Existujú však medzi nami aj ľudia, ktorí zývanie vôbec nemajú radi. Oni sú schopní tvrdiť také veci ako no, nie som fašista, nech si zýva každý ako chce. Ale nech si to robia v súkromí a nemusím sa na to pozerať. Čo mi príde dosť zvrátené, lebo takýmto spôsobom sa potom oni cítia veľmi nadradene a majú také zvláštne nutkanie vám rozkazovať, lebo iba málo príležitostí na svete je, kedy môžete ľuďom rozkazovať, ako keď zývate. Nedaj Bože, si pri nich zývnete a oni sú hneď takí, že okamžite si zavri ústa, keď zývaš a ospravedlň sa. Nikto nie je zvedavý na to, čo máš v ústach. Lenže ja neviem, kamoško, lebo podľa mňa presne toto by povedal človek, ktorý je zvedavý na to, čo mám v ústach. Neviem, som divný ja, ktorý sem tam zabudne si zakryť ústa, alebo takýto človek, ktorý pri prvej príležitosti, keď zbadá otvorené ústa bez dozoru, tak sa musí preklínať a musí sa odolávať spalujúcej hriešnej túžbe a zvedavosti nepozrieť sa mi do úst. No aby som to skrátil, vidím, že som zábavný, tak ja teraz robím najnovšie takú vec, práve ako som nachytal takýchto ľudí, že stojím po vonku a nezývam, ale tvárim sa, že zývam, mám iba otvorené ústa. A som taký, že... A čakám, kedy sa kto prvý chytí a povie mi, zakry si ústa, keď zývaš. A ja budem taký, že ale koho nám to čert nesú, veď ja vôbec nezývam, ja mám iba otvorené ústa a ty nemáš žiadne právo mi rozkazovať. Dúfam, že sa cítiš teraz dostatočne hlúpo a teraz odíď, mám tu niečo rozrobené. To bolo bohužiaľ všetko. Ďakujem.